Čaute YouTubeáci, mal som taký nápad, netradične teraz v stredu vychádza video, ale dosť ľudí sa zabáva na tom, že vo videách počuť Piera chrápať a chcel som, aby ste si to užili naplno, tak som sa snažil aspoň chvíľku ho nahrávať, keď spí a hlavne opatrne, aby som ho nezobudil. No a podarilo sa mi to, takže užite si toto krátke videjko a nech sa páči, Piero chrápe. Yeah.